Takže nejak sa navejvala, dúfam, že dám čo najviac vinu a budem sa snažiť. Čau. OK, takže Rivals. Dúfam, že to je... Čo je verný? Crossy road. Poď. Sniper, daggerky, Avon. No, dobre. Takže... Aspoň v horajšku. Baraj. Takže... Treba kodať. Kde sú? Treba vedieť, kde sú. A tam sú obidva. Daggerky. No, poď. Yes, dobré, $1. Yes. No, takže... Nie. Nadal. GG. Meníme si to loadout. Poď. Nie, kámo, furt tá. To je nefér. Teraz dúfam, že to bude lepšie. Lepšie, no, s takýrkami. Poďme, poď. Kde sú? Nie, dám country, že ma nedajú 5-0. Poď. Ideš. Poď, dám ich. Jaj, to je... Poď, 50 katanka. Yes, dal som ich konečne. Dal som toho lepšieho a ešte toho druhého, ale toho neviem, či dám plný. Dúfam, že... Poď. Dobre. 4. Dobre, jeden to lívo, takže... Dobre, ideme. Nie, 5-1, chápeš? To je nefér. Dobre. My sa hrať s nejakým typkom, ktorý má Winstreak trocha väčší. A možno to dobrý udelky. A dobre, sme tu. A idem. Nie ma dal, dokiaľ. To je nefér, ale tak... 70 Winstreak ako prepáč, ale... No... Dobre, poď. Daj. Yes, low kill, yes. GG. Dobre, tá publika je... Čo je, že príď? No. Poď. Nie, ona dal country, nie. Chcem vysrať. Perú zavierky, katonka, dáme si tam metky. Nie, ona dáva, nie. Prosím, typek. Nerobí. Kámo. Next point, chápeš? Zmeníme si loadouty. Ja. Poď. Dobre, ideme na to. Hop, nie. Kde, neviem, kde je. Ty vole. Nie, ale veď ja som dal katanu, to čo nefunguje. Som snajperkou. Nie, prosím. Kde. Yes, kill, dal som krásnu. Yes. Poď, 4-3, teraz sa ideme otočiť. Alebo ani nejdem, no. GG. Tak, zatiaľ čau.